Ahojte, nepoznám lepší spôsob, ako sa rýchlo najesť po kvalitnej prechádzke v tomto chladnom počasí. Táto karfiolová polievka nielenže vás zohreje, zasíti, ale sú v nej zastúpené všetky makroživiny. Ja robím polievku do 3-litrového hrnca, vyjde mi z toho približne 8 porcií. Na kvapke oleja popražíme jednu menšiu cibuľu, potom pridáme jeden strúčik cesnaku, trošku opečieme a pridáme na kocky nakrájaný zemiak a jeden nakrájaný karfiol. Zalejeme vodou tak, aby sme zaliali celú zeleninu, ja som použila necelé 2 litre vody. Pridáme 1 kávovú lyžičku soli, čierne mleté korenie, stonky zeleru. Polievku privedieme k varu, potom pridáme približne 150 g červenej šošovice, 1 kávovú lyžičku majoránky a varíme, kým všetko nezmekne. Následne to rozmixujeme a ochutnáme. Na záver podľa chuti dosolíme, dokoreníme, prípadne môžeme použiť aj čili. Ja som si ešte na suchej panvici opiekla kváskový chlebík a pridala petržlenovú vňať. Určite vyskúšajte a prajem vám dobrú chuť.